pozrite, rodinka dažďoviek ide spoločne na ranú prechádzku. A ja by som chcela ísť na prechádzku s mojou mamou. Dva roky po vydaní úspešnej knihy Liečivé rozprávky napísala Monika Bestvina Juranová pokračovanie Liečivé rozprávky 2. Zatiaľ čo prvý diel mal liečiť naše vnútro, druhý je viac o vzťahoch. Táto druhá knižka skôr rieši také zdravé interakcie medzi nami a okolím. Sú tam témy ako priateľstvo alebo nastavenie zdravých hraníc a vedieť povedať nie. Do zvieratiek v rozprávkach projektuje charaktery a situácie zo života. Aj tentokrát je na konci každého príbehu strana pre rodičov s inšpiráciou, odporúčaním a dobrou radou. Inšpirácia prichádzala postupne v rámci stretnutí s priateľmi, s rodinou a všímala som si rôzne situácie a vyhodnotila som, že práve toto by mohla byť tá správna téma, na ktorú by som mohla napísať rozprávku. Knihu uviedli do života v knižnici Juraja Fándliho. Herečka Monika Sabo ju príznačne posypala liečivými kameňmi. Ja som prvýkrát krstnou mamou nejakej knižky, takže pre mňa to je naozaj veľmi vzrušujúci moment. A veľmi som sa potešila, keď ma oslovili na tento krst, lebo už len z toho názvu, že Liečivé rozprávky, už som tak nejakým spôsobom tušila, že o čo pôjde. A tým, že mám dve dievčatá, dve dcerky, tak pre mňa je to veľmi dôležitá téma. Je určitým doplnením toho predchádzajúceho, lebo vlastne je akýmsi vyjadrením, na čom spočíva vôbec komunikácia. Podaril sa z pohľadu autorky výnimočný projekt v tom, že jedna kniha doplňa druhú a vytvárajú vzájomný celok, ktorý zároveň ale nie je uzavretý, ale ako správna rozprávka je otvorený pre každého, ktorý ju bude čítať. Ilustrácie robila rovnako ako predtým Viktória Žitňanová-Naďová. Veľmi som sa tešila, pretože sa nám dobre spolupracovalo pri jednotke, tak plynulo, že sme prešli aj ku tej dvojke. Ilustrácie sú určite viac prepracované ako pri jednotke a taktiež som sa viac uvoľnila ako keby do tej tvorby a je to o mnoho viac komplexnejšie ako pri jednotke. Autorka plánuje pokračovať v písaní, ale na teraz si podľa vlastných slov chce dať pauzu, pretože inšpirácia musí prísť prirodzene. Dominik Palonder, Mestská televízia Trnava.